teda sa vidíme naživo. Takže super, že dúfam, že to využijeme naplno. Máme dosť veľa tém na dneska. Toto, čo vlastne dneska budeme preberať. Dúfam, že ma počujete dobre. Dobre, keby nie, tak kričte. To, čo budeme dneska preberať, tak vlastne minulý rok to boli 2 prednášky a dneska sme to skondenzovali do jednej. Takže z tých slajdov je trochu viacej, ale je tam viacej takých vecí, čo sa dá tak rýchlo preletieť. Takže dneska si povieme ešte toto musím zapnúť, o tom, ako vyzerá bitcoinový protokol, ako vyzerajú bloky, ako vyzerajú transakcie, ako vyzerá ťažba, ako funguje, aké sú potenciálne nejaké alternatívne konsenzuálne mechanizmy súvisiace s ťažbou, tým tzv. Proof of workom. A potom na konci si trošku môžeme ukázať, že ako vyzerá Bitcoin Core, čo je teda ten hlavný klient Bitcoinu. Každopádne teda tým, že sme tu konečne fyzicky, tak budem rád, keď sa budete pýtať čokoľvek, čo vás nápadne, nech máme nejakú takú interaktívnu diskusiu. Takže verím, že je to docela zaujímavá téma, dúfam. Vy môžete potom povedať po prednáške, že či áno, alebo nie. Dobre, tak poďme začať s tými blokmi, že čo to ako funguje. Tak to je taký ten úplný základ, že prečo vlastne sme tu a rozprávame sa o blockchainoch, pretože teda väčšina tých kryptomien funguje na blockchaine a teda blockchain je reťaz blokov, ktoré sú nejak navzájom prepojené a dneska si vysvetlíme, že ako a prečo sú prepojené. Vedel by niekto povedať, ako sú prepojené bloky v blockchaine? Presne tak, super. Veľmi jednoduché, že? No a s tými blokmi je to teda tak, že sú takou elementárnou jednotkou tých blockchainov a teda máme niečo, čo sa nazýva v tejto krypto-blockchain technológii, že height, nejaká výška blokov, čo vlastne hovorí, že aké poradie toho bloku je, keďže oni na sebou naväzujú, že vlastne aký starý je ten blok a ten blok, ktorý je vždy prvý, tak ten sa nazýva, že Genesis blok. Sme si to hovorili práve aj minule, že pri tom Bitcoine ten Genesis blok bol kedy vyťažený? Kto si pamätá? Jo, deň? 3. januára. Presne tak, 3. január 2009. Super. No a takže každý blok, ktorý v tom akomkoľvek v princípe blockchaine, aj v iných, nielen pri Bitcoine, ale v iných blockchainoch, v iných kryptomenách, tak obsahuje nejaké základné informácie o tom, že teda, že koľka tých poradí, akú odmenu za ňoho získa ťažiar, ktorý ho vyťaží. Vždy je tam nejaká časová pečiatka, vždy je tam niečo, že teda koľko transakcií obsahuje. A vždy je tam samozrejme aj ten hash toho predchádzajúceho bloku, ako sme spomínali, tým spôsobom je teda prepojený tie bloky. A vždy tam máme teda nejaký Merkle root, o tom si ešte povieme, že všetky transakcie sú uložené a zhashované do nejakých dátových štruktúr stromových, ktoré sa potom vždy spájajú v jeden koreňový hash, ktorý nazývame Merkle root. A tým spôsobom, vďaka tomu vieme aj potom rýchlo overovať, či nejaká transakcia je alebo nie je v bloku. Takisto tam má nejakú veľkosť dátovú, že aký veľký je ten blok z hľadiska dát. Typicky teda tam má nejakú verziu, že ten ťažiar, ktorý ho vyťažil, tak akú verziu softvéru konkrétne používal. Tak to bude dôležitejšie, tom sa dostaneme dneska, trošku neskôr, že prečo je to dôležité. No a potom tam máme niečo, čo sa volá, že nonce, o tom si tiež ešte povieme dneska. Super, takže veľmi pomerne jednoduché, tak nejak vyzerá to grafické znázornenie, že máme nejakú hlavičku bloku, v ktorom sú tieto metadáta, že presne čo som teraz hovoril, predchádzajúci hash, predchádzajúceho bloku, tie noncy, tieto root hashy, nejaká časová pečiatka,
a teda v tom root hashi je všetky transakcie, ktoré sú v danom bloku spojené. Vie niekto odhad, že koľko transakcií sa zhruba zmestí do bitcoinového bloku? Počte alebo megabajt? Počte. No, to záleží podľa toho, aké sú veľké, lebo oni môžu byť aj väčšie, aj menšie. Určite áno. A tak koľko ich približne vyberete? Blok má 1 megabajt? No, už nie. Zvykol ten byt, ale už to je trošku väčší. Už to vychádza efektívne asi 1,4 megabajtu. No a vie niekto to číslo približne hodiť? Tak transakcie sú bajtov a myslím, že najväčšia možná transakcia, čo približne tak najväčšie sú tak 250 asi. No, takže koľko to vychádza? Dobre, je to okolo 3000 plus minus, hej? Plus minus 3000 transakcií sa zmestí do jedného bitcoinového bloku. A tam ešte dobre kolega povedal, že to záleží na tom, aká je veľká transakcia, alebo aké sú veľké transakcie. A čo to ovplyvňuje, že aká je veľká transakcia? Vieme povedať. Dostaneme sa k tomu dneska. Ale keď to už niekto vie, tak... Ak teoreticky tam musí byť viac podpisov možno, tak by mohla byť väčšia, neviem, či už to teraz berieme tak, že už sú tie šnorové podpisy. Akože to, čo ste povedali, platí, že hej, že aké... Hej, počet podpisov je určite faktor, ktorý vlastne, čím viac podpisov, tým viac dát, takže tým je proste transakcia väčšia a zaberá viac miesta. A ešte teda sa dostaneme k tomu veľmi v nasledujúcich slajdoch hneď, že čo je ten ďalší veľký faktor ovplyvňujúci transakcie a ich veľkosť. Dobre, tu je viac takých slajdov, ktoré vlastne sa snažia nejakým spôsobom zachytávať túto štruktúru dát v nejakom bloku, ale ako plus minus to hovorí to, čo som už zopakoval, je to trošku vysvetlené v nejakom konkrétnom príklade. Tak to máte teda, že aj, že ktoré dátové políčko, koľko dát má nejakú dátové obmedzenie. To sú také pomerne hard data k tomu, to si úplne môžete prejsť potom. Tým, že máme tých slajdov dneska tak trochu viacej, tak by som sa snažil iba to podstatné prebrať. A aby ste, toto je vlastne ten prvý bitcoinový blok, hej, že tam vidíte ten input script, že tam bol ten titulok z novín z toho 3. januára 2009, keď sme sa bavili minule, čím chcel teda Satoshi niečo odkázať svetu. A k tomu sa dostaneme aj potom, že ako sa dá odkázať veci svetu cez bitcoinový blockchain. Dobre. Máme tu takú vec, že Coinbase Transaction. Každý blok, ktorý sa vyťaží, tak vždy prvá transakcia v ňom sa nazýva, že Coinbase Transaction. A to je vlastne aj tá, ktorá vlastne prideľuje tú vyťaženú, tú odmenu, ktorú ťažiar dostáva za vyťaženie bloku, tak to dostáva v tejto transakcie. Že on si vlastne pripíše tú Coinbase transakciu na svoju adresu a tým pádom je odmenený. My sa dneska budeme baviť o tom, ako to funguje, čo to znamená, že ako tí ťažiari medzi sebou bojujú o to odmeňovanie a že prečo teda Bitcoin páli také veľké množstvo elektrickej energie. To sú alternatívy, že či to je dobre, či to je zlé. Kto si myslí, že je to v pohode, že Bitcoin páli také veľa energie? Pár rúk. Zvyšok si myslí, že to je veľmi zlé. Kto si myslí, že je to veľmi zlé? Zvinite ruku. Nikto si nemyslí, že je to veľmi zlé. Takže väčšina nemá názor, hej? Ja si myslím, že to je len zle. A nie veľmi. Ale iba zle. OK, tak kto si myslí, že to je zlé? OK, viacej rúk. Nie je dobré. Dobre. Budeme potom o tom diskutovať. Dobre, takže takto zase trošku iný náhľad na tú istú vec, viac menej, teda aj v kontexte blokov medzi sebou. Vidíte, že teda je tam zdôraznené to, že tam, toto je teda v kontexte transakcií ako takých.
ktorým sa vlastne teraz dostávame, že ako vyzerá taká nejaká transakcia konkrétna, aké typy dátových informácií má v sebe. My sme bavili o tých privátnych, verejných kľúčoch a to si dneska trošku pozrieme trochu viac. No ale veľmi kľúčový koncept, toto tu, čo tu vidíte, UTXO. Čo to je? Toto je vysvetlené, že čo je to skrátka? Nevidím to tam, takže to niekto môže povedať. Čo je to UTXO? Viete? To tam nie je to tam. No? Niekto? Nepočuli ste to? Nikto. Takže unspent transaction output. Veľmi kľúčový koncept pri Bitcoine. A je to za to kľúčový koncept, že vlastne dá sa povedať, že väčšina tých blockchainov alebo aj tých kryptomien buď teda používa podobný koncept ako Bitcoin, založený na UTXO, alebo používa koncept taký, aký používa Ethereum, ktorý je založený na účtoch, aj to že stateful model, to sme vysvetľovať, že čo to znamená. No a teda UTXO je taká atomická jednotka, v rámci ktorej sa vlastne tá bitcoinová sieť počíta, v nej sa denominujú všetky transakcie. A chápem, že to môže byť trošku intuitívne a také, že to môže zmiasť trochu, ale si to vysvetlíme, že čo to znamená. Že vlastne, že reálne, keď posielate transakciu, tak ten software to číta, aj tie peňaženky to teda posielajú v tom skripte, sa to uvádza práve v UTXO, čo je teda nejaký objem bitcoinov, ktorý je nedeliteľný. Keď vám to nedáva zmysel, tak vám to čoskoro bude dávať zmysel. Počul to už niekedy niekto, či ani nie? Nie. Dobre. Tak si to povieme. Tu máte viac takých slajdov, ktoré vám teda vysvetľujú viac do podrobnosti, čo si prečítate potom, že čo všetko s tým je spojené. Ale dostaneme sa k týmto obrázkom. Po tomto obrázku by to mohlo byť jasnejšie, že čo je to UTXO. Vy keď máte teda nejakú transakciu, idete posielať, máte 50 bitcoinov v peňaženke, ktoré vám tam prišli, niekedy ste si ich kúpili alebo ste ich vyťažili. Keď ste boli ťažiar v roku 2009, tak vtedy odmena za vyťaženie bitcoinov bolo 50 bitcoinov. Takže ste vyťažili a máte teraz posledné peňaženke 50 bitcoinov. No a vy chcete niekomu poslať svojmu kamarátovi na pivo pol bitcoinu. Je 2009 rok. A ako to spravíte? Tá vaša peňaženka a ten protokol, on nevie rozdeliť tých 50. Vy neviete vlastne poslať iba 0,5 samo o sebe. To je taká trošku nevýhoda toho UTXO modelu, že vy musíte urobiť transakciu, v ktorej pošlete tých 0,5, ale pošlete aj ten zvyšok. A ten zvyšok ale pošlete sebe. Takže vlastne ten chunk, to UTXO, tých 50 bitcoinov, rozdelíte na dve časti, pričom teda v jednej pošlete tú výšku transakcie, ktorú chcete. A ten zvyšok musíte tiež akože utratiť v tej transakcii, lebo máte také UTXO. Ale teda pošlete si to na svoju adresu 49,5 bitcoinu k sebe. Dáva zmysel? Ešte nie všetkým. Dobre. Príklad 2 na tejto pravej strane. Podobný príklad, ale tu teda máme, že niekoľko malých UTXO v peňaženke. Jedno je teda 0,5, 0,1, 0,2 bitcoinu. No a teraz vlastne, ja keď chcem poslať kamošovi na druhé pivo 0,8 bitcoinu, tak musím vlastne všetky tieto UTXO dať do jednej transakcie. A to je vlastne to, že ja musím v tej mojej transakcii, ktorú posielam, referovať transakcie, z ktorých som dostal tie UTXO, ktoré sa chystám utratiť v tejto transakcii. To znamená, že tam vlastne musím reálne zreferovať 3 predchádzajúce transakcie, v ktorých mi boli pripísané tieto bitcoiny.
A čím viac transakcií, na čím viac transakcií referujem v tej mojej transakcii, tak tým akože viac dát je väčšia, zabera väčšie množstvo blockchaine a teda je drahší transakčný poplatok. To je taká kľúčová vec, ktorá je dobré si ju zapamätať a chápať, ako to funguje. Chápeme to? Máme nejakú otázku k tomuto? Je to vlastne, akože vy kto tu už robil bitcoinovú transakciu z peňaženky? No, 1, 2, 3. OK. No a videli ste to tam? Nie, to je správna odpoveď. Lebo bežná peňaženka vám tam neukazuje. Tie softvery sú tak nastavené, aby toto úplne abstrahovali od užívateľa, aby on toto vôbec nemusel chápať. Takže akože tie peňaženky vám ukazujú reálne, že ten váš balans, hej. Ale ten balans, akože koncept toho balansu neexistuje v Bitcoine ako taký. Tam jediné, čo existuje, že tie peňaženky vám vždy iba pozrú sa do transakčnej vašej histórii a spočítajú, že aké transakcie ste dostali a aké UTX source a vám to akože potom ščítajú na oko, aby ste to vedeli. Ale že ten software reálne potom to musí robiť touto mechanikou, čo som vám opísal. Že vlastne každá jedna transakcia, v ktorej vy idete minúť nejaké bitcoiny, musí odkazovať na predchádzajúce transakcie, v ktorej vám boli tie bitcoiny pripísané. Takže to je taká dôležitá vec v týchto bitcoinoch. Pri tom Ethereu tak už nebude. Paráda. Takže trošku, keď si to rozoberieme na drobné, že čo to znamená? Takže čo to UTX obsahuje? Je to teda nejaká vyslovene suma bitcoinov, ktoré sú pripísané a ktoré sú predmetom tej transakcie. Je to denominované v tej najmenšej jednotke, ktorá existuje pri bitcoine, Satoshi. Kto vie, koľko Satoshi je v jednom bitcoine? Ale tam kolega ešte niekde neskúste. 10 alebo 100 miliónov? 100 miliónov, hej. Takže to je predmetom toho UTXO a v tom teda je to vyjadrené. No a potom sa dostávame do nejakých kryptografických puzzle, ktoré sú veľmi takisto kľúčovou súčasťou toho, ako vyzerá transakcia. A potom teda máme nejaký tzv. Locking script alebo script pub key. A o tom si povieme teraz. No ale každopádne, že prečo tento model Bitcoin priniesol? Tento model je akože, že tí, ktorí majú rádi Bitcoin, tak vám povedia, že to je vlastne výhodou toho Bitcoinu, že je taký jednoduchý, že si transakcie sú také atomické, že je to veľmi dobrý model na ľahkú verifikáciu transakcií, hľadiska ako software, že ľahko bude verifikovať transakcie. A že je to vlastne od začiatku robené celý ten software na to, aby robil veľmi triviálne transakcie, proste jednu funkcionalitu, iba proste prevod transakcie z jednej peňaženky na druhú. A tá skriptová funkcionalita bitcoinového jazyka, skriptu, je veľmi obmedzená a že je to teda dump, ale je to proste simple a to, čo to robí, tak to robí dobre. Plus je tam takáto vec súvisiaca s tým posledným bodom, že to je že tento model je lepší na, ak si užívateľ chce uchovať nejaké súkromie z hľadiska transakcií. Robil tu niekto transakciu v Etheri? Niekedy? 1, 2. No a vedeli ste mi povedať, že čo je možno hlavný rozdiel, keď robí transakcie medzi Bitcoin versus Ether? Vysoké gaspy. Ako? Vysoké gaspy. Teraz asi hej, že teraz je Ethereum oveľa vyššie než Bitcoin, ale možno práve čo sa týka adres, čo ste používali v tých transakciách. Typicky, keď ste máte Ethereum wallet, peňaženku, tak máte akože jednu adresu, na ktorú robíte transakcie a that's it. Keď máte Bitcoin, tak vám peňaženky vždy generujú novú adresu na každú transakciu. Takže keď vlastne dáte, že chcete prijať Bitcoiny, to vždy vygeneruje novú a novú adresu. To je práve taká
že z pohľadu privacy výhoda Bitcoinu, že vlastne bežný užívateľ bez toho, aby to vedel, iba že používa tú peňaženku, tak akože mu tá peňaženka vygeneruje x adres, ktoré používa na každú transakciu novú. Zatiaľ, čo pri tom Ethereum vám to všetko robíte z jednej adresy. Takže sa vám oveľa ľahšie vedia kdokoľvek dohľadať tú históriu. Áno? A tých adres je nejaký konečný počet? Bitcoinových nie je nejak, že 24 alebo tak niečo? Nie, je nekonečný počet. Dobre, ale všetky tie adresy reálne ukazujú stále na jednu peňaženku a stále keď si ju dám na blockchain scan, ako je to na Bitcoine, tak stále uvidím všetku tú históriu. No, takto. Tie peňaženky, budem si ukazovať, majú nejaký verejný, alebo to vygeneruje nejaký verejný kľúč. Ono to generuje iba rozličné verejné kľúče, nie? Nie, ono to práve generuje adresy, ktoré sú funkciou hashu do verejného kľúču. Takže akože je tam nejaký proces, vďaka ktorému si viete pod tým verejným kľúčom generovať nekonečné množstvo adres a keď niekto vám vie ten verejný kľúč, tak vám vie spočítať všetky vaše bitcoiny na tých adresách, ktoré ste si vygenerovali pod ním. Ale keď vie teda iba adresu konkrétnu, tak nevie akože ostatné adresy k tomu. Takže to je také, že docela aj smart v tomto, že tam keď človek vie iba vašu jednu adresu, tak nevie vám pozrieť všetky vaše bitcoiny, ktoré máte, iba ak vie ten verejný kľúč, z ktorého sú generované všetky adresy. Takže to je taká výhoda toho Bitcoinu, že by default and by design je tam taká built-in privacy, viac protection v tomto smere. Lebo človek je vlastne automaticky nútený používať rôzne adresy. A to je asi dobré, alebo zle. Myslím si, že to je dobré. Že je tam väčšia privacy by default. A rúk, 89. Myslím si, že to je zle. Že tam je privacy. OK. Nikto tu nie je explicitne proti tomu. Super. No a teda tie nevýhody sú spojené práve s tým, že to UX je trošku náročnejšie. Vlastne, že kopec ľudí, čo používa reálne tie bitcoiny a robí transakcie, tak nerozumejú tomu, ako funguje to na backende, že nerozumejú tomu UTX konceptu a častokrát aj keď to UX to veľakrát abstrahuje od toho užívateľa, že to nemusí akože chápať, tak veľakrát sú tam akože casey, kedy nejaké transakcie neprejdú alebo niečo také, alebo že ľudia nechápu tomu, že ako si vlastne vedia odkryť svoje privacy, keď nesprávne používajú tie adresy a podobne. Takže asi nebudem úplne chodiť do tých detailov, že čo všetko tam je, ale teda veľa ľudí tomu nerozumie, aké to používa, hej. Takže veľakrát, no to nebudem teraz hovoriť, to je bola toho asi. No a teda druhým aspektom, ktorý je taký nevýhodný, je práve, že tá obmedzená funkcionalita. Hej, že to je to vlastne najväčší argument tých kritikov Bitcoinu, že ten Bitcoin je proste tak tupý, že to nevie veľa vecí a že vlastne za to vznikla Ethereum, hej, že vlastne si povedali, že poďme spraviť tento koncept, čo priniesol Bitcoin, peer-to-peer sieť, decentralizovaný blockchain, ale poďme tam dať akože širšiu funkcionalitu do programovacieho jazyku, toho hlavného, aby to vedelo robiť viac vecí, aby sme tam nemuseli vlastne robiť iba nejakú simple business logiku prevodu transakcií z bodu A do bodu B, ale aby sme tam mohli aj nejakým spôsobom kvázi čokoľvek naprogramovať, akúkoľvek aplikáciu, aby to bolo Turing complete, tak zda to vzniklo Ethereum. A doteraz sú vlastne tam hádky o tom, hej, že či to je vlastne dobrý nápad, zlý nápad, alebo čo, že bitcoineri, hardcore, je to nejaký hardcore bitcoiner? Kto sa považuje za hardcore bitcoinera? Nie? Dobre. Tak tí doteraz hejtujú Ethereum ľudí a celú komunitu práve kvôli tomu, že teda oni prišli s takýmto nápadom, že na ten blockchain Etherový, že z neho spravíme taký globálny počítač, do ktorého vlastne čokoľvek sa bude naprogramovať, kdokoľvek to bude vedieť naprogramovať a kdokoľvek to vie aj používať a interagovať s tými aplikáciami. Takže tak. Dobre, poďme ďalej. Toto zase keby trochu iteruje tú
tú myšlienku tých UTX-ov, že teda vlastne je to celé iba o tom, že aké transakčné inputy máme v peňaženke a že vlastne celá tá transakcia sa skladá iba z inputov a z outputov. Ktoré budeme mať tak na konkrétnom prípade, ale to je takže veľmi simple. Že taká bežná transakcia vyzerá asi takto, že máte nejaký ten jeden transakčný input, v ktorom proste jeden bitcoin a posielate kamošovi teda pol bitcoinu a to sa vlastne rozdelí, to má dva transakčné outputy, alebo teda ten jeden ide tomu kamošovi, ten 0,5 bitcoinu a tých druhých 0,5 bitcoinu ide k vám do vašej peňaženky. Takisto, keď máte veľa tých malých transakcií s malými, keď ste v minulosti dostali veľa malých transakcií s nízkou hodnotou a teraz posielate väčšiu, tak to takto vyzerá typicky, hej, že do jednej transakcie naagregujete tých niekoľko malých UTX-ov z predchádzajúcich transakcií a pošlete to tomu kamošovi na pivo. Môže to byť rovnako samozrejme naopak, že taký typ transakcie je väčšinou bežný na nejakých burzách, že keď robíte výber z burzy a robí to väčšinou, keď je to veľká burza, tak akože veľa ľudí naraz, tak tá burza má nejaké nástroje na to, aby vedela agregovať takéto transakcie, že teda pošle input môže byť 100 bitcoinov a to rozdelí kľudne, že 1000 adresiam. Takže že tam je jeden transakčný input v podobe tých 1000 bitcoinov a 1000 transakčných outputov v podobe adres rôznych užívateľov, ku ktorým to ide. Áno? V prípade tej agregácie alebo takto distribúcie je tam veľký rozdiel medzi veľkosťou tej transakcie? Že je niektorá z nich väčšia ako tá druhá? No áno, jasne, že také, akože ono to je vlastne, že jedno, že či to, že na ktorej strane sú referované tie transakcie, ale akože viete nájsť, hej, kopec transakcií, ktoré majú proste, že stovky inputov alebo outputov a tie sú samozrejme potom akože násobne väčšie. Lebo my platíme za každé kilobajt dát, ktoré uložíme, vlastne každý kilobajt dát, ktoré má tá transakcia a ktoré sa teda ukladajú do blockchainu, tak za to platíme ťažiarom úplatu, aby nás zahrnuli do bloku. To si tiež povieme. Transakčné poplatky. My sa tam už dostali rovno. Kto vie, ako fungujú transakčné poplatky na Bitcoine? By to niekto vo vetách vysvetliť? No, kolega, skúste teda, môžete. Niekto sa hlásil ešte? Ne. No? Tak na začiatku v tom 2009, ako ste vraveli, tak na začiatku bol ako odmena za blok, to je jedna časť transakcie, ako transakcia iba akože od nás, od používateľov tej siete, sa smyslia tej transakcie. Tak v podstate za to, aby ste vlastne boli zaradení do toho blockchainu, potrebujete v podstate, ako keby sa tak nejak môžete predbiehať s niekým, kto zaplatí viac. Je tam taká nejaká tá ekonomická motivácia, že ak zaplatíte viac peňazí, tak sa dostanete do skoršieho bloku a za to si musíte proste priplatiť po bitcoinoch, nech máš tam niekto zaradí. Ak zaplatíte nejaký malý transakčný poplatok, za to, aby vás tí minery akože do toho bloku dostali, tak ak zaplatíte malý, tak sa môžete tam dostať až do nejakého štvrtého bloku od tohto momentu. Hej, tým, že vo všeobecnosti, alebo častokrát platí, že je viacej transakcií, nech sa ich v sieti čaká na potvrdenie, než sa ich zmestí do bloku, tak väčšinou, na začiatku to ešte tak nebolo, že na začiatku, keď pred 10 rokmi ste robili transakciu, tak ste mohli mať aj nulový poplatok a tá transakcia prešla. Lebo do toho bloku, ako sme hovorili, sa zmestí zhruba 3000 transakcií a čakalo tam 100. Takže to bolo to veľmi ľahké. Čiže ak sa stal Bitcoin populárny, tak tých transakcií tam je teraz o mnoho viac, že stále platí, že 3000 transakcií sa zmestí do bloku, ale čaká tam 100 000 transakcií. Takže tí ťažiari si môžu akože vyberať, že ktoré transakcie zahrnú skôr do tých blokov a to teda robia práve na základe toho, že kto im ponúkne vyšší transakčný poplatok. Takže to je akože taká, že tam reálne prebieha taká aukcia
toho, hej, že z pohľadu ťažiarov, že oni vlastne aukciujú ten priestor v bloku. A že kto ponúkne viac peňazí za kilobajt dát, tak ten skôr pôjde do bloku. Ale akože je to vlastne na vás ako užívateľovi, že koľko ste ochotní platiť za tie transakčné poplatky. Lebo vy si to nastavujete pri tej transakcii, keď ju posielate sami. Že tie peňaženky vám to väčšinou nejak, dajú vám nejaký odhad, že keď chceš, aby tá transakcia bola potvrdená za 10 minút, tak daj takýto poplatok a bude to. Ale ako je to esenciálne na vás, že či si dáte nízky, vysoký alebo nulu, stále môžete robiť aj transakciu, ktorá bude že nulovým poplatkom, akurát, že sa nikdy na nej nedostane rád pravdepodobne a teda nebude nikdy zaradená do bloku. Takže to je takáto featureka, ktorú teda nielen Bitcoin, ale aj iné kryptomeny majú samozrejme. Rovnako to platí aj na Ethereum, kolega hovoril, že vysoké poplatky sú na Ethereum teraz, to je pravda. A keď znamená dneska sú veľmi lacné, takže to by chce dneska robiť transakcie, tak alebo kto potrebuje spraviť Ethereum transakciu, tak dneska je dobrý čas na to, lebo poplatky sú na niekoľkomesačných najnižších hodnotách. Dobre, takže čo tu máme ešte? Platíme za kilobajty, je tam vlastne takýto aukčný trh v podobe toho, kto tam platí, kto koľko zaplatí. No a väčšina boletiek vám túto vec spraví skoro automaticky, hej, že vám to vypočíta, že čo je ten dobrý poplatok, aby transakcia bola zaradená do bloku. Ako som spomínal, máme tam, že programovací jazyk Bitcoinu sa volá, že Bitcoin script, nie je to nejaký akože veľmi sám o sebe programovací jazyk, je to proste nejaký skriptový jazyk. Ja som na to dal potom aj, ktorý má nejaké tzv. Opcody, ktoré sú práve také tie príkazy. A ja som tam dal potom aj také zdroje k tomu, že ten, kto by si chcel toto viac trochu naštudovať a trošku sa aj pohrať, sú tam nejaké nástroje, alebo playgroundy, aby ste si vedeli s týmto trošku pohrať, tak môžete. No a každý skript má teda nejaký opkód a nejakú dátovú časť, si to trošku ukážeme. Tu teda máte, je to inšpirované jazykom Forth, čo je taký starý jazyk. A tu teda máte nejaké aj e-book, aj nejaké aplikácie, ktorých si môžete pohrať. Toto asi trošku skipnem, toto sú vlastne také technické detaily k tomu jazyku samotnému. Nie je to až také dôležité na to, aby ste chápali, že čo všetko tam je. Samozrejme ten najdôležitejší rozdiel medzi Bitcoinom a Ethereum a druhej väčšine iných tých blockchainových platform je to, že teda Bitcoin nie je tvojim incomplete, teda funkcionalita, skriptovacia funkcionalita toho jazyku je veľmi limitovaná a teda ako som hovoril, že on bol dizajnovaný od začiatku na to, aby robil akože veľmi simple veci, iba transakčné prevody a to teda robí doteraz. Tí ľudia, čo chceli Bitcoin upraviť, aby robil viac vecí, tak väčšinou odišli z Bitcoinovej komunity a išli do iných komunít, do Etherea a podobne. Keď mali vlastne, bolo samozrejme koľko Bitcoinových vývojárov, čo chcelo zmeniť ten Bitcoin nejakým smerom a väčšinou to nedopadlo dobre. V tom zmysle, že samozrejme ten Bitcoin sa vyvíja v čase, ale je veľmi konzervatívny. Tá druhá väčšina tých vývojárov je veľmi konzervatívny v tom, že čo dajú do toho zdrojového kódu. Takže to sa dbá na to, aby to bolo s tou originálnou myšlienkou Bitcoinu, že aby to bolo také simple, jednoduché, bezpečné, overené, že aby to neboli žiadne nejaké nové vychytávky, ktoré sú akože ešte veľmi čerstvé, aj z pohľadu kryptografie a podobne. Takže tí, kto chce experimentovať viacej, tak iné blockchainy sú na to vhodnejšie, alebo teda ešte s novšími technológiami. Dobre, to sú také veci súvisiace s tým, že som spomínal, s tým základným bodom, hej, že sa to dá vďaka tomuto simple UTXO modelu, takže je ľahšie verifikovať z pohľadu klienta, peňaženky klienta, ktorá verifikuje transakcie. Trošku môžete načítať viac. No a to sa dostáva do takého už zase pomerne dosť dôležitej veci. My sa bavili, že tam máme v princípe vždy nejaký locking script,
a unlocking script. No, čo to je? Ešte tam teda hore vlastne máte spomenuté, že a to budeme ešte hovoriť za chvíľku, že teda ako fungujú tie adresy, že je tam nejaký ten public key, ten verejný kľúč a dneska už máme dokonca v Bitcoine, že 4 typy rôznych formátov adres, že ako sa generuje adresa. Že prejdeme, a že voľakedy to bol fakt, že public key, dneska to už nie je public key, dneska už sú teda nejaké hashe a dokonca akože sú tam už aj ďalšie možnosti. Takže typicky máme nejakého odosielateľa S, ktorý posiela bitcoiny prijímateľovi R, receiver. No a takáto transakcia musí mať dva skripty. Jeden, ktorý vlastne unlockne tie bitcoiny, ktoré sú posielané. A druhý skript, ktoré tie bitcoiny lockne, alebo teda pripíše na verejný kľúč toho, kto prijíma transakciu. To je ten skript public key. To sa zaskriptujeme na public key, tomu, komu to posielame. A to je vlastne taký kolobek, ktorý sa tam dokola opakuje, že vy vlastne iba nejakú sadu bitcoinov, tých UTXov, zaskriptujete niekomu na nejaký verejný kľúč. V tej ďalšej transakcii, aby to vlastne mohol poslať zase ďalej, tak vlastne on iba unlockne ten skript práve cez digitálny podpis, privátny kľúč, blablabla. A pošle to niekomu inému. Vlastne zase tým štýlom, že zase vlastne na verejný kľúč niekoho iného zašifruje tie bitcoiny. Že to máte trochu rozobraté, hej, že ten sender potrebuje privátny kľúč a teda verejný kľúč toho, komu to posiela. Takže to si hovorí, že teda verejný kľúč je to, čo šerujete s niekým, keď chcete, aby vám poslal bitcoiny. To je vlastne jediné, čo potrebujete. Privátny kľúč si nechávate vy, ten nikomu nešerujete. Alebo keď niekto má váš privátny kľúč, tak môže vaše peniaze ovládať a to vlastne nechcete. Tak to sa väčšinou dejú tie hacky, o ktorých možno čítate veľká v súvislosti s kryptoburzami. Kde je to vlastne o tom, že sa, alebo väčšinou to bývalo o tom, že sa tí hackeri dostali privátnym kľúčom. Alebo často možno si čítate, že niekto zabudol na harddisku pred 10 rokmi bitcoiny, takže tam mal tú peňaženku, ktorou vygeneroval ten privátny kľúč, a on nemal zálohu, takže nemá prístup k svojim peniazom. To je nepríjemné. Dáva zmysel? Plus minus? Hej, to tak je to vlastne zobrazené len trošku na inej, zase z iného pohľadu. Ale vlastne hovorí to isté, hej, že teda nejakým spôsobom na začiatku máme, vždy to UTX musíme odomknúť a pripísať na iný verejný kľúč. Takto šušky. No, dobre, stále lepšie. OK. Takže vlastne ten login script je nejaká podmienka, ktorú my dávame, že kedy sú tie bitcoiny redeemable, kedy sú tie bitcoiny spendnutelné, alebo minuteľné, neviem slovensky, kedy ich teda tá druhá osoba môže minúť. A väčšinou tá podmienka znie, že ak tento verejný kľúč poskytne korešpondujúci privátny kľúč, to je digitálny podpis korešpondujúceho privátneho kľúču. Možno to znie tak ako strašidelne, ale je to fakt relatívne simple. Že tam máme iba tieto akože locking, unlocking a vždy tam dáme nejakú podmienku, v rámci ktorej je ten konkrétny chunk bitcoinov proste spendnutelný a that's it. Takže pomerne jednoduchá vec. Dobre, to skipneme. Hej, spomínali sme, že tie adresy sú rôzne, keď pred 10 rokmi ste robili transakcie, tak ste mali taký obrovský veľký public key vygenerovaný, že vlastne tie peňaženky vždy generovali verejný kľúč, privátny kľúč a teda ten verejný kľúč bol aj adresa samotná. Potom vlastne sa prišlo na to, že vieme to nejak trochu zefektívniť, lebo verejný kľúč je pomerne akože veľký a že vieme teda generovať cez nejaké hashové funkcie, ako to vidíte tu, trochu vlastne hash toho verejného kľúču, a ktorý je akože kratší a tým pádom šetríme dáta
Bitcoin blockchaine, je to lacnejšie a menej teda dát sa tam, menej dát to spotrebuje, takže viacej transakcií sa zmestí. Dáva zmysel? Super, poďme ďalej. No, jak som spomínal, už teda vzniklo to teda, alebo na začiatku bol teda verejný kľúč, to je ten originálny formát, potom prišiel teda hash verejného kľúču, potom prišla možnosť vlastne zložiť aj nejaké skripty, nejaké akože funkcionality a z nich urobiť hash. A potom nedávno, pred 4 rokmi, prišla takýto formát, vlastne, že B42, ktorý prišiel s takým veľkým updateom bitcoinovým, ktorý sa volá Segwit. Pamätá si niekto toto slovo? Počuli ste niekedy o tom? Ste kývali, že hej? No. Ale veľmi nie v nejakom kontexte, že by som to vysvetlil len, že... A tak skúste niečo. Práve to, že sa tie adresy, že toto slovo tam spadlo. Bol to veľký boj, o tom si budeme všetko hovoriť, že čo to všetko bolo. A teda, aby ste vedeli, že máme rôzne typy adres a možno čo stojí za zmienku, že vy kebyže to je nejaký extrémny bitcoiner, čo ja neviem, čo som, ale ten vám povedal, že Bitcoin vie robiť smart kontrakty. Lebo neexistuje moc konsenzus, nejaká definícia ustáva na to, že čo sú smart kontrakty, že sú to nejaké, že more complicated conditional transakcie, čo akože Bitcoin nejaké akože zvláda v nejakej obmedzenej miere. Ale akože nezvláda také smart kontrakty, aké zvláda Ethereum, či iné platformy. A takže vlastne kebyže tu máte hardcore Bitcoina, tak on by sa vám dušoval, že áno, že Bitcoin robí smart kontrakty a všetko je v pohode. Lebo to vie nejaké podmienené transakcie, hej, že trošku akože, že nemusí to byť iba veľmi simple transakcie, že prevod jedného Bitcoinu niekomu druhému, ale môže to byť, že prevod jedného Bitcoinu niekomu druhému, ak sú táto jedna, druhá, tretia podmienka splnené. A toto vám tá Bitcoiner povie, že toto je smart kontrakt a a.k.a. Bitcoin je cool a robí smart kontrakty. Ale teda pravda je teda niekde tam medzi, že áno, že je to pravda, ale že kopec komplexnejších transakcií Bitcoin nie je schopný robiť a preto aj keď si budeme neskôr hovoriť o DeFi a NFTčkách, tak preto sa to nejde na Bitcoine a deje sa to na iných blockchainoch. Aj keď Bitcoin nám zase povedal, že ono sa to môže deť na Bitcoinovom blockchaine, lebo že technicky sa tam dá nejakým spôsobom spraviť, aby to cca vyzeralo podobne, ale trh rozhodol, že sa tam nedieje. Dobre. Taký príklad, toto asi skipneme, že si pozrite potom, že ako vyzerá ten login script. Takže zase je to vlastne to, čo sme už hovorili, ale na takom príklade. Potom ako vyzerá práve, že zase bavíme o jednej transakcii, že ako vyzerá teda locking script, ako vyzerá unlocking script, čo sú tam tie dáta, ktoré tam do toho idú. Takže, no a potom toto budete aj s Kristianom preberať na cvikách. Takže OP-return je taký konkrétny obkód, jeden z tých komandov, jeden z tých skriptov v rámci Bitcoinu. Počul niekedy tento názov? Niekto? Nie. Dobre. Na čo slúži? Slúži na to, že vlastne keď tam máte, že OP-return ako skript, tak akékoľvek dáta, čo dáte za ním, sú akoby invalidované. On sa teda používa napríklad aj na to, aby niektoré projekty robili, neviem si, že na čo to slúžilo, ale teda iba, že to bolo, že keď ste chceli, že spáliť bitcoiny, chceli ste, no je, že na veky spáliť bitcoiny, čo znamenalo, že poslať ich transakcií, ku ktorej nikto nebude vedieť, akože ich odomknúť, ever, tak ste to robilo cez túto transakciu. A to je jeden use case, že prečo sa to vymyslelo. A druhý use case bolo, že akékoľvek arbitrárne dáta tam viete dať. A to teda heavily využívajú rôzne aplikácie, že do Bitcoinového blockchainu ukladať dáta akékoľvek. O prevode, teda často to je napríklad, že prevode iných transakciách v iných blockchainoch, v iných kryptomenách. Alebo kľudne, že prevod nehnuteľnosti, alebo niektorí ľudia si
keď mali svadbu, tak si urobili sobačný certifikát na Bitcoinovom blockchaine, hej? Že to tam spečetili v blockchaine. Vlastne, že akékoľvek dáta v prevode nehnuteľnosti, v prevode akékoľvek aktív, čokoľvek, je tam proste možnosť to zapísať priamo do Bitcoinu. Tak vlastne ako to robil Satoshi v tom úplne prvom bloku, že tam dal headline nejakých novín. Takže arbitrárne množstvo dát. Prečo to vzniklo? Vzniklo to kvôli tomu, že veľa aj kryptomien tým, že nejakým spôsobom stav ich blockchainu snapshotne do Bitcoinu, tak akože parazitovali na bezpečnosti Bitcoinovej siete, tým, že tam vlastne dávali snapshoty svojich blockchainov. Čo je akože z ich pohľadu, že super, z pohľadu Bitcoinu je to not so super, lebo to spamuje celú sieť a voľakedy transakcie tohto typu boli, že 1% všetkých transakcií. Napríklad, keď sa pozrite, že rok 2019, tak už to bolo, že 20% všetkých transakcií na Bitcoine bolo práve takýmto štýlom a súviselo to práve s nejakými kryptomenami, ktoré to akože veľmi využívali. Týmto spôsobom parazitovali na bezpečnosti Bitcoinového blockchainu, ktorá je práve garantovaná tými ťažiarmi, o ktorých sa ešte budeme baviť dneska. Takže toto, áno? Či to je vidno na tom blockchaine, keď to bolo poslané tým returnom? Áno, je to tam vidno, samozrejme. Teda záleží asi aj, aký tool používate, ale akože je to akože jedno, že keď máte že svoj full node alebo niečo, tak veľmi ľahko viete filtrovať, že aké transakcie majú tento operátor v tej transakcii. Takže to samozrejme viete vyfiltrovať veľmi pekne. Dobre, nejaké zdroje na čítanie alebo aj nahranie k tomu Bitcoin skriptu. Ako by to veľmi zaujímalo. Môžeme ísť trochu ďalej teda. Skrátke, digitálne podpisy. Veľmi dôležitá vec. Tak sme sa bavili, že vlastne každá transakcia, ktorá sa udeje, tak musí byť digitálne podpísaná tým privátnym kľúčom. No a to je teda nejaká matematická schéma, ktorá kde vytvoríte ten podpis a aplikujete to na tie transakčné dáta a vlastne takou formou, že to nie je falzifikovateľné potom nikým iným. Iba držiteľ toho privátneho kľúču vie vygenerovať taký digitálny podpis. A to je vlastne to, čo autorizuje tie transakcie. Veľmi dôležitá vec. Funguje to na magickej matematike elliptických kriviek, o ktorej nič neviem a o ktorej si nič neviem hovoriť. Ale aby ste vedeli, že toto tam je. V Bitcoine sa používajú nejaké konkrétne elliptické krivky, ktoré vidíte tam napísané, že ECP 2561. Takže aby ste to vedeli. Ale už teda niekto tu spomínal, že šnorové podpisy sa začali používať od novembra minulého roku sa upgradeol protokol a už sa používajú aj iné podpisy. Taká kryptografická šmakocinka. Vlastne šnorové podpisy existovali už asi 20 rokov, alebo dokonca existujú 30 rokov, ale 20 rokov boli patentované. A ten patent akorát mal expirovať, keď Satoshi vymyslel Bitcoin. Ale tým, že to bolo pod patentom, tak to nebolo používané všeobecne. Takže on sa rozhodol používať tieto elliptické krivky, lebo tie boli overené, boli na to lípky, open sourceové a malo to keby tú komunitu, ktorá to používala. Takže čo šnorové podpisy boli, že lepšie technicky, ale teda tým, že boli toho pod patentom, tak to nemalo komunitu, nemalo to nástroje. A až teraz vlastne 13 rokov potom sa prvýkrát aplikovali šnorové podpisy do Bitcoinu práve v novembri minulého roka pod názvom updateu protokolu, že Taproot sa to volalo, ten upgrade toho protokolu Bitcoinového. Dobre, takže 3 základné funkcie, vlastne tým, že to človek podpíše, tak dokazuje matematicky, že je vlastníkom toho kľúču a teda aj tých prostriedkov, autorizuje tú transakciu, to, že to je nediskutabilné, to je to, že non-repudiation. Áno, a tým, že to podpísate, tak vlastne zabezpečíte to, že transakcia nevie byť ďalej modifikovaná napríklad nejakým ťažiarom, ktorý dáva k sebe do bloku. Tak to nejak vyzerá, keď si rozkliknete Blockchain Explorer Bitcoinový
že tam vidíte vlastne nejakú konkrétna transakcia. Vy keď si tam idete na ten Blockchain Explorer, tak si tam viete každý blok roztvoriť, v ňom vidíte všetky transakcie, verejne dostupné dáta. Tak si viete každú transakciu rozkliknúť a vidieť tam, že kto komu koľko kedy poslal, samozrejme v takej forme, teda vidíte, že adresy bitcoinové a teda aké inputy, aké outputy, v ktorom bloku je to zahrnuté. Ale nevidíme tam tie UTXO. Nie, UTXO tu nevidíte. Ale teda vidíte ich tu, že total input tej transakcii. Hej, tam neviem čo je tu. Ale akože aj tie blockchain explorery sa trochu napríklad líšia, že čo všetko zobrazujú, hej, že je niekoľko, kto by sa chcel s tým hrať, keď idete na coinmarketcap.com, tak vlastne máte zoznam všetkých kryptomien a vždy, keď si akokoľvek tam rozkliknete, tak vždy na začiatku tam budete mať práve že blockchain explorer na ten daný blockchain, aj 2, aj 3, v Bitcoine myslím, že aj 4 rôzne, ktoré vlastne robia tú istú funkcionalitu, len trochu inak zobrazujú tie dáta. No, balance sme už teda trochu prebrali, tak to nebudem už opakovať, že čo to je celé je vlastne len to, že tá peňaženka vám spočíta všetky UTXO, ktoré na tú konkrétnu adresu, alebo tie peňaženky prišli a vám to zobrazí ako váš stav účtu, alebo teda balance, hej. Ale teda ako sme si hovorili, že z pohľadu protokolu samotného je to iba tie UTXO, sú to, čo sa tam ráta. Dobre, poďme na novú tému, na ťažbu. To je taká obľúbená téma veľakrát. Je tu niekto, čo už ťažil? Kryptomeny nejaké? 1, 2. Čo ste ťažili? Ethereum, Solana a Chiu. OK, pán Gurman. Vy? Spolu ťažíte, hej? Dobre. No a čo ste na to potrebovali? No, na Ethereum a Solanu, grafickú kartu a na Chiu disky. A čo bolo to výnosné? Ethereum, hej, Solana, hej, Chia nie. Aha. Dobre, a ešte stále ťažíte? Či? Teraz som to na chvíľku vypnul. A na netrakoch či? Dobre, nemusíme disclosovať location. Hej, ťažba je taká veľká aj v médiách misinterpretovaná téma, ako v súvislosti s tou spotrebou elektrickej energie, ktorá samozrejme je obrovská pri tom Bitcoine. Vedel by niekto povedať, že koľko, alebo niečo to prirovnať? Že koľko elektrickej energie spotrebuje Bitcoin? Toľko, čo Maďari za rok? Plus minus. Maďari, no. Alebo Rakúšania. Hej. Tak, je to proste ako krajina plus minus, že ak kľudne Rakúsko, Maďarsko, že je takáto nejaká stredoeurópska krajina, tak ono sa samozrejme mení v čase, ale plus minus to sedí, že Bitcoin je fakt z hľadiska spotreby elektrickej energie samotná krajina. No a, ale zároveň teda platí aj to, že to páli toľko energie, garantuje bezpečnosť tej siete. Pretože vlastne akýkoľvek zápis do toho blockchainu, na to potrebujete obrovský výpočtový výkon a to vlastne stojí tú elektrickú energiu. Teda akýkoľvek, alebo aj spätný zápis do blockchainu, teda nielen do toho, takže nové pridanie dát, do vygenerovania nového bloku, ale vlastne, že čím ďalej v histórii chcete akýby spätne zmeniť blockchain, tak tým viac blokov musíte potom vygenerovať a tým je to akože drahšie. A to je vlastne to, čo spôsobuje to, že to vlastne neekonomické zaútočiť na tú sieť v takomto zmysle. Že zaútočiť a zmeniť dáta historicky. Že to je to, čo garantuje tú bezpečnosť tej siete. Samozrejme, keď Bitcoin začal pred 13 rokmi, tak sa ťažil na jednom počítači. Hej? To je dobre si uvedomiť, že toto nie je defaultná feature Bitcoinu, že on musí spotrebovať obrovské množstvo energie, pretože on reálne fungoval na 2 počítačoch nejakú dobu. A
Akurát, že vtedy o tom nikto nevedel, bolo to pár nadšencov, čo s tým pracovalo a vtedy by sme určite nepovedali, že tá sieť Bitcoinová je bezpečná, lebo to bolo na 3 počítačoch. Čiže dneska je to, ten výkon a ten tzv. Hash rate je tak obrovský, že na to reálne, aby ste vy získali nejaký, že nadpolovičnú väčšinu v tej sieti, tak by ste potrebovali zapojiť akože niekoľko mochoviec. A to není úplne feasible, hej? A môže to spraviť akurát tak nejaký veľký štátny hráč, ale vlastne, že ten systém je tak nadizajnovaný, že vlastne v momente, keď dostanete takúto moc a idete toto robiť, tak je ekonomickejšie pre vás nerobiť nenapadnutú sieť, ale skrátka ťažiť ďalej tie bitcoiny a na tom oveľa vec zarobíte, ako keď vlastne napadnete sieť, spálite stovky miliónov dolárov elektriky a vlastne vyťažíte nové bitcoiny, ktoré vlastne znehodnotíte, aj celú sieť znehodnotíte, takže ste vlastne vyhadujete peniaze do luftu. Takže akože ekonomicky nie je racionálne napadnúť tú sieť pri takomto útoku. To je dôvod, prečo sa to ešte nikdy nestalo. Hej, že nikdy tá sieť nebola napadnutá, bitcoinová minimálne. Iné kryptomeny, ktoré používajú ten istý algoritmus, tento proof of work, tak boli napadnuté aj úspešne niekedy, ale teda Bitcoinu sa to nestalo. Lebo Bitcoin je fakt, že tak obrovský, že to není proste v moci a peniazoch nikoho takmer na svete. No a minule som tu hľadal takú poznámku, ktorú som videl, že niekoho triggerovala, že či teda proof of work je potrebný. Kto si myslí, že je potrebný mať jeden aspoň blockchain, ktorý funguje na proof of worku na zeme guli? No, dobre. Ešte pár ľudí. Dobre. Tak kto si myslí, že to není potrebné mať takúto blockchain, ktorý pálí veľa energie? Že to vieme aj lepšie robiť. Nemyslíte si nič? Väčšina? Je to také veľmi diskutabilné. No tak poďme diskutovať. Argument? Určite to bolo potrebné, lebo to muselo nejako celé začať a to bolo proste prvé, s čím sa prišlo a to definovalo to celý ten akože kryptosvet, čiže by som to nejako nezatracoval, že work je k ničomu. A čo sa týka tej budúcnosti, tak tam sa ťažko na to robí názor, lebo na jednej strane sú aj koncepty, ktoré to riešia nejak inak a potrebujú k tomu toľko elektriky, ale akože ja osobne napríklad som nejaký odporca proste proof of work a takisto proste ako aj, ja neviem, banka spotrebovala elektriku, tak prečo by nemohla proste aj Bitcoin. Ďalšia vec je, že akože až toľko elektriky to nie je, hej. A záleží, s čím to porovnáte. Napríklad s tým Maďarskom. Ale to, že či by sme akože vedeli v budúcnosti existovať bez toho, tak teoreticky možno aj hej, ale prakticky akože neviem. No áno, je to tak, že ja si osobne myslím, že je dobré, aby existoval aspoň jeden blockchain, ktorý teda funguje na proof of worku, presne vzhľadom na to, že v súčasnosti, akože sú na to rôzne názory, ale ešte stále nie je konsenzus nad tým, že či je niečo bezpečnejšie ako proof of work vyvinuté. Tie alternatívne algoritmy konsenzuálne, či už proof of stake alebo iné, takže či vedia poskytnúť také level bezpečnosti ako proof of work. Hej. Takže samozrejme tí ľudia, čo to vyvíjajú, tak oni tvrdia, že hej, áno? Minimálne je to akože najviac otestované, je to najdlhšie. A ešte ja by som to asi možno za seba tak uzavrel, že nie je to zlé, keď to existuje. Hej, akože určite pálime elektriku aj na Netflix, na Instagrame a kadečo, takže akože je to z tých zmysluplnejších využití, podľa mňa, ale takisto sú na to rôzne názory. Takže ťažko sa tam nejak zhodnúť, ale teda hej, že máme tu kopec algoritmov, ktoré boli vyvinuté v posledných rokoch, špeciálne v posledné 3, 4, 5 rokov v tom bol veľký boom, čo sa týka researchu.
a researchu, hej, a teraz sa väčšina z nich aplikuje nejakým spôsobom. Niektoré sú možno proste, že rok, dva v produkcii. Takže akože máme ešte veľa neverejných konceptov. No a oni sa akože skutočne javia, že môžu byť akože lepšie, alebo minimálne rovnako dobré a nepotrebujú žiadnu elektrickú energiu. Takže to je akože super. Ale stále nemáme za to, že máme nejaký algoritmus konsenzuálny, ktorý by bol akože, že je battle tested a potvrdený, že reálne má tie atribúty, ktoré jeho dizajnéri a researcheri tvrdia, že má. Takže to je dobre vedieť. Samozrejme, okolo Bitcoinu sa teda vyvinulo samotné industry, že vlastne keď pred tými 12 rokmi sa ťažilo na jednom počítači, tak potom vlastne sme začali, sme z počítačov prešli na grafické karty, potom sme prešli na tzv. ASICy, čo sú že Application Specific Integrated Circuit, čo sú teda špecializovaný hardware, ktorý je navrhnutý iba na to, aby vykonával jednu jedinú funkciu hashovú, teda tú, ktorú má Bitcoin implementovanú, a teda aby iba ťažili Bitcoiny, nič iné to nerobí ten hardware. A teda s tým je vlastne nové sú proste asi 3-4 firmy na svete, ktoré vyrábajú takýto hardware a na to celé odvetvie, hej, že vlastne vy dneska vidíte, že tí ťažiari, že to už nie je akože domáci, alebo pri Bitcoine ťažiari, hej, pri iných kryptomenách to ešte funguje, že môžete si ťažiť aj doma na intrákoch, ale pri Bitcoine to už nie je, že tam potrebujete mať špecializovaný miesto, nejakú veľkú farmu, potrebujete tam mať chladenie, potrebujete tam tieto špecializované hardvery a je to akože fakt, že vo veľkom sa to robí a teda je to aj veľmi nákladná vec, ale teda je to podnikateľské riziko, s ktorým do toho idete, že teda investujete do hardveru, do lokácií a podobne, zabezpečenia samozrejme, že tie veľké farmy, čo sú že v Škandinávii alebo na Islande, tak sú akože na utajených lokáciách, lebo samozrejme, že je tam hardware za milióny dolárov, tak nikto to zrovna nechce ukazovať, že kde to je. Takže dneska je to špecializované odvetvie samo o sebe. No a to je vlastne to, čo spôsobilo taký rapidný rast tej spotreby energie, hej, že ľudia chceli ťažiť. Že to nie je akože inherentná črta systému bitcoinového, že to páli veľa energie, ale to spôsobené iba tým, že je dopyt po ťažbe Bitcoinu. Dáva to zmysel? Dobre, čo je teda dobre vedieť, je, že teda máme tam aj niečo ako mempool, tí ťažiari, že jak som spomínal, že typicky, že 3000 blokov transakcií sa zmestí do bloku, ale častokrát, že 20 000 transakcií čaká na potvrdenie. A kde čakajú? Oni čakajú práve v niečom, čo sa volá, že mempool, memory pool, a z toho memory poolu tí ťažiari si vyberajú tie transakcie, ktoré zahrnú do bloku. Podľa toho, aké sú ponúkané transakčné poplatky v tých transakciách. Samozrejme, tí ťažiari verifikujú tie transakcie, takisto verifikujú, že teda tam nie je falošný nejaký digitálny podpis, že žiaden človek neposiela viac bitcoinov, než ho reálne má pripísaných a podobne. Takže tak máte k tomu taký interaktívny tool, že ako sa to šíri taká transakcia v sieti. Ale my ešte poďme, dobre. Zároveň platí, že každý ťažiar verifikuje a enforcuje nejaké pravidlá v tej sieti. To je teda nejaká zaujímavá vec, hej, že napriek tomu, že tam nemáme tú centrálnu autoritu, tak tam máme takýmto spôsobom peer-to-peer enforced pravidlá v tej sieti. A každý, kto teda neposlúcha tie pravidlá, je ostrakizovaný, je vylúčený z tej sieti a jeho transakcie sú uznané. No a aké sú tam pravidlá? Sú nejaké pravidlá súvisiace akože s blokmi, aké atribúty a parametre majú mať tie bloky. Jak sme sa bavili, že musia byť zhashované, hash na predchádzajúceho bloku a podobne. Je to časové pečiatky, merge root, a vlastne všetky tie veci, čo sme hovorili, že čo sú tam tie atribúty, ktoré musí mať blok. Potom na úrovni transakcií sú tam samozrejme nejaké pravidlá, vždy tam musí byť spendnutý práve ten
transaction unspent output. Inputy a outputy transakčné musia byť rovnaké a že sú také špecialitky, že tie transakcie, tie context transakcie, čo sme sa hovorili, že v ktorých si ťažiar pripíše svoju hodnotu, tak oni nevedia byť reálne minuté až po 100 ďalších blokoch. Hej. To sú také nejaké security featurey, ale nie až tak podstatné pre dneska. Tak to nejak vyzeral asi pred rokom The Graph, nemám nové dáta, ako sú rozložené bitcoinoví farmári, ťažiari, čo sú mining pools. Počul niekto tento koncept mining pools? No, vysvetlite to niekto tu z tejto strany. No, že oni sa vlastne združujú, tí minery. No, prečo? Nemajú dostatočný výkon. A aké to má implikácie pre nich? Trvalo dlho, kým by niečo vypredili. Áno? No majú väčšiu šancu, že tá ťažba bude profitabilná. To znamená, že my všetci, čo tu sedíme, keď budeme mať doma povedznom IC-ku, teda tom ASIC minery, tak proste tú odmenu za ten vyťažený blok vyhrá iba jeden a je malá šanca, že ju vyhrá v porovnaní s tou celou sieťou. Ale keď sa všetci spojíme ten výkon dokopy, tak je väčšia šanca, že to uhadneme a potom si tú odmenu prerozdelíme podľa toho, že kto akým článkom tej výpočtovej sily prispel. Hej, O tom je ten pool. presne takto, že keď ste mali ťažiar, tak výkladne sa vám môže stať, že celý rok ťažíte a ešte ste nič nevyťažili, žiadnu odmenu, ale už pálite elektrickú energiu, takže máte účty za elektrínu, každý mesiac platíte a ste v ťažkom mínuse. Za to sa mali ťažiari začali spájať spolu, aby mali častejšie odmeny, aj keď teda sa alikovotne oni redistribujú medzi tých, tak, že podľa toho, koľko výkonu kto prispel, ale teda minimálne to z hľadiska cashflowu je vyššia frekvencia a teda majú na to, aby pokrývali akože náklady s tým spojené, na tú elektriku typicky. Že je to akože frekventovanejšie odmeny, aj keď teda menšie, ale frekventovanejšie a teda dá sa potom mať na tom aj nejaký biznis založený, že viete platiť účty. Kde boli takéto mining pooly typicky lokalizované? Respektíve, kde bol najviac hardwareu ťažiaceho Bitcoin? Dobre. Hej, a kde je teraz? No, neviem. Teraz nemáme k tomu nejaké dáta úplne. A prečo to už nie v Číne? Nabanovali. Presne tak. Kedy? Hej, majú nový rok. Takže väčšina ťažiarov zmigrovali z Číny do iných krajín, veľa do Kazachstanu, veľa do Ruska, Škandinávie, veľa takisto aj do Severnej Ameriky. A niektorí teda aj do Južnej Ameriky, napríklad Paraguay pred pár mesiacmi zlegalizoval ťažbu Bitcoinu, pretože majú obrovské hydroelektrárne, majú prebytok elektrickej energie, ktoré nemajú kam dávať, takže sa rozhodnú, že budú ťažiť Bitcoiny. Čo je jeden ďalší argument, prečo je fajn mať nejaký chain, ktorý má proof of work, pretože existujú miesta na svete, ktoré majú fakt prebytok energie elektrickej a je to problém transferovať tú elektrickú energiu, že to veľakrát ide akože wasted a toto je vlastne spôsob, akým vedia elektrickú energiu využiť a zmonetizovať. Koho by zaujímala táto téma, tak máte krásny tool od Cambridge University, ktorý vlastne robí také real-time dáta k tomu, ako sa vyvíje ťažba pri Bitcoine. Bitcoin Electricity Consumption Index. Máte akože presné dáta, že aký je ten hash rate, koľko elektriky to spotrebuje a podobne. Toto je taký toolik pekný, ktorý veľakrát, ak vám stále nechápete, že ako sú tie bloky spojené, ako fungujú tie hashe, tak je toto super tu si to tam vyskúšať, také klikateľné, interaktívne a vždy to všetkým pomôže pochopiť. Dobre, máme teda aj nejakú takú stratifikáciu úzlov pri ťažbe. Tá prvotná myšlienka Satoshiho bola, že každý počítač v sieti bude jeden úzol. To sa nenaplnilo, pretože začali vznikať akože rôzne rozdiely medzi tými uzlami. Že niektoré uzly majú lacnejšiu elektrickú energiu, majú ten silnejší hardware a čím špecializovanejšie sa to stalo, tak
tým väčšie rozdiely tam vznikli a teraz dneska máme teda nejaké full nody, ktorých je pomerne málo, alebo no, relatívne málo, až drvivá väčšina úzlov sieti je teda nie full nodes, ale tie light klienti, ako mobilné peňaženky a podobne, ktoré sa napájajú na nejaké iné full nodes, nové uzle. No, takže máme potom, hlavne pri Ethereum je to ešte, tam je to ešte komplikovanejšie s tými uzlami. Tam sú nejaké archívne uzly, takisto tam máme nejaký typ uzlov, ktorý voláme sa pruning nodes, ktoré sú akože osekané o nejaké nie úplne kľúčové dáta, ktoré sú nie úplne kľúčové a nie sú ešte potrebné, ale dajú sa potom spätne dopočítať z tých pruning nodov. Ale teda, aby ste vedeli, že sú rôzne nódy. Dokonca sa dá ťažiť aj bez toho, aby ste mali full node dneska už. Aj to súvisí s nejakými upgradeom toho protokolu a nástrojov pre ťažiarov, ale to si nemusíme úplne hovoriť. A toto si potom, prosím vás, ešte dočítajte tu. Light client sme si hovorili, ešte tak to nejak zhruba vyzerá, že rozloženia pomer rôznych typov uzlov sieti. Akože asi plus minus to sedí akože na všetky siete, nielen na Bitcoin. No toto je dôležitá časť, extrémne dôležitá časť, že tu sa trošku zastavíme, pretože toto vlastne súvisí dosť s tým, že ako aj vyzerá tá ťažba, alebo akú funkciu plní ťažba pri Bitcoine, ale teda kľudne aj iný, keby tam iný mechanizmus konsenzuálny, tak proof of stake, takže aký je ten mechanizmus synchronizácie siete, hej? Čítal si niekto náhodou z minula ten paper, čo som dal na konci, ten byzantských generálov? Alebo pozná to niekto? To je taký známy problém, matematická algoritma alebo niečo také, ktorý vlastne sa vyriešil s príchodom Bitcoinu kvázi. A je to niečo, že sú nejakí generáli a že informácia o nejakom napadnutí alebo niečo také a nejaký, že fejkoví špioni, niečo tak nejak je to opísané. Like James Bond movie. Hej. Ja by som sa chcel spýtať, máte možnosť s pánom neviem, či to pán doktor alebo inžinier Kušťal, mu vykomunikovať, že asi sme nedostali prednášku, alebo máte niekto tú prednášku? Aha, ten komunikátor. A tak iba v Teamse, hej? Čiže nájsť sa to vôbec akože nebude. OK, dobre. Ja som sa iba chcel spýtať, že ak to bude na Teamse, tak OK. Dobre, to sa povedal, myslel som, že už bola poslaná. Tak bola už, že práve, že hej, dobre, hej, PDF to malo byť, no. No, anyway, takže hej, je to taký problém vlastne z tých rokov identifikovaný a súvisí s distribuovanými sieťami, že ako teda šírime informácie, ako si tie uzly v sieti, analogickí generáli, ktorí idú obklúčeným mesta a idú zaútočiť. Na to, aby zaútočili, sa potrebujú skoordinovať. Ak sa neskoordinujú a zaútočí iba časť z nich, tak prehrajú a zomrú. Aby vyhrali, sa musia úspešne všetci skoordinovať a nadobudnúť konsenzus, distribuovaný konsenzus. Takže o tom slúži ten problém a teda hovorí o tom, že ako sa uzly v sieti skoordinujú tak, aby nadobudli konsenzus. Uzly sú teraz ťažiari napríklad, hej. Takže toto je ten problém a on bol čiastočne riešený akože aj v 10 rokoch rôznymi algoritmami, ale oni mali nejaké quirks a limitácie. A Bitcoin teda to vyriešil prvýkrát tým, že aplikoval ten proof of work mechanizmus do tohto problému. Satoshi to vyriešil týmto. Takže, no a teda ako to funguje? 5 dôležitých krokov sa tu uskutoční. Na začiatku máme niekoho, kto poslal transakciu. Takže tu kolega poslal transakciu, tá transakcia sa zo svojej peňaženky, tá transakcia je broadcastnutá do siete a šíri sa v sieti. To znamená, že každý úzol v sieti, akože keď kolega má mobilnú peňaženku, tá sa pripája nejaký full node, ten full node sa pripája nejaký ďalší, typicky 8 až 10 ďalších úzlov a každému rozpropaguje túto transakciu. A každý úzol to zase robí ďalej. Každý úzol je spojený s ďalšími úzlami a šíri túto transakciu po sieti. Takýmto spôsobom sa behom 2-3 sekúnd dostane transakcia do siete, všade, ku všetkým uzlom, plus minus. A
a všetky uzly v sieti by mali o nej vedieť, že existuje a bola poslaná. No a každý uzol sieti si akoby u seba lokálne zbiera zoznam transakcií, má svoj lokálny mempool a zbiera si zoznam transakcií, ktoré čakajú na overenie. To je bod 2. Bod 3 hovorí o tom, že v každom rounde, čo myslíme round v tomto? Je niekto? Pri každom bloku, pri každom jednom bloku. Ja sa bavím, že pri Bitcoine je blok vygenerovaný každý 10 minút, približne, plus minus. Je to probabilistické, neviem, nie je to naisto. Niekedy to je fakt 2 minúty, niekedy to je 40 minút. Ale v priemere to vychádza za 10 minút, to je ten target time, na ktorý je to algoritmus optimalizovaný. Takže každý 10 minút, v každom jednom bloku tá sieť vybere jedného ťažiara náhodne. Podčiarkujem slovo náhodne. A ten ťažiar je aký víťaz toho kola, toho bloku a má právo vygenerovať ten blok. Čo to znamená? Že tie jeho transakcie, on to teda samozrejme nosí, jak som spomínal, bude 2, on si všetky transakcie u seba lokálne zapisuje, vybere si z toho tých všetkých, čo akože vkytnú do bloku, ktoré, aby nepresiahli ten dátový limit bloku. Ale podľa jeho kritérií, hej? Podľa svojich kritérií, no. Typicky majú akože rovnaké kritéria, ale typicky tie hlavné kritérium je teda, že dokoľko zaplatí. Takže podľa týchto kritérií si zoberie, ale však nie, akože čím viac takých transakcií zoberie, tak tým viac zarobí na tom. Takže simple. No a on si tieto transakcie zoberie, ale toto samozrejme väčšinou teda, že pár sekúnd, že za pár sekúnd sa akože naplní ten mempool a už má tam tých akože enough transakcií, aby vybral tých 3000 do svojho bloku, z toho bloku a ten blok teraz vlastne on pracuje na vygenerovaní toho bloku. Čo to znamená? Je niekto? Čo znamená, že to ťažiar pracuje na vygenerovaní toho bloku? Čo bola ten hash? Áno, presne tak. Háda ten hash, snaží sa vygenerovať hash, že on už všetky tie dátové veci, všetky tie dátové polia už má, že proste koľko transakcií, aké hodnoty, všetko má. A on potrebuje už posledné číselko dopočítať, to je ten tzv. Nonce, to sme mali v predchádzajúcich slajdoch. A toto mu trvá tých 10 minút, alebo 20, alebo 2, ako kedy. Toto je tá operácia, na ktorej všetci pália analytickú energiu. Že potrebujeme nejaký nonce vygenerovať, nejaké konkrétne číslo, ktoré nám vygeneruje teda, alebo ktoré bude posledným vstupom do vygenerovania hashu. No a to, aký ten hash má byť, tak tá bitcoinová sieť má vždy nejaké kritéria na to, že ako má ten hash vyzerať. Typicky je to veľmi simple, že na začiatku má ten hash mať niekoľko nul. Že pred 10 rokmi, že čím viac nul má na začiatku ten hash, tak tým ťažšie je vygenerovať ho. Tým viac akože matematicky je to náročnejšie. A toto, že koľko nul tam je práve ten mechanizmus, vďaka ktorému tá bitcoinová sieť vie upravovať náročnosť výpočtu vygenerovania bloku. Keď vlastne vy teraz pripojíte mochovce do siete bitcoinovej a začnete ťažiť, tak sa rapidne zvýši akože tá výpočtová sila v sieti a budete veľmi rýchlo ťažiť tie bloky bitcoinové. A bitcoinová sieť má takú feature, že po vždy nejakej perióde, konkrétne 2016 blokov, 2 týždne, plus minus, sa pozrie, že ako rýchlo sa ťažili bloky a keď ten čas bol akože under the target, že pod 10 minút, to boli 2-3 minútové sekvencie, tak vlastne tak pridá ten parameter, že tak nasledujúce hashe, ktoré sa budete hádať, všetci vážení minery, tak budú musieť mať jednu nulu naviac, čo vlastne zvýši náročnosť ťažby. Zase, aby to targetovalo tých 10 minút, plus minus. Či áno? Dve otázky. No. Že či je ten hash vyslovene stanovený iba tým počtom nul. Hej. To znamená, že ho môžeme nájsť aj dvaja naraz. Áno. To sú tie forky a potom ten najdlhší chain vyhráva. Okay. A druhá, že či tých 10 minút je vyslovene, že vymysel autorov, teda Satoshiho. Hej.
Iné blockchainy, iné kryptomeny majú iný čas. No je tam niekde sa rieši nejaká 1 minúta. Hej, minúta, Ethereum má 15 sekúnd a podobne. Samozrejme, že sú rýchlejšie. Hej, takže toto je arbitralizované číslo autorom, áno? Ešte spýtal otázku, ako potom oni súťažia o to, že kto to v podstate vyťaží, alebo kto to tam pridá, keď je to randomne assignnuté? No, teraz to vysvetlíme. Takže sme v tomto treťom bode, že teda, že ten ťažiar, ktorý vyťaží ako prvý hash, ktorý obsahuje tie atribúty, ktoré má mať, že má tých 5 nul na začiatku alebo 10 nul na začiatku, tak ten, to je ten bod 3. To je ten mechanizmus, vďaka ktorému tá sieť vybere niekoho. Že ten, ktorý prvý vygeneruje tento hash, tak sa všetkým prihlási. Že teraz my sme mohli kľudne dať takú súťaž tu, že vypočítajte matematický príklad, a.k.a. vygenerujete hash, a ten prvý z vás, ktorý to urobí, tak sa prihlási a pošle to vaše riešenie toho matematického príkladu všetkým ostatným na overenie. A to sa reálne akože deje tu, hej, že ten, kto to prvý vypočíta a nájde hash, tak sa prihlási a pošle to všetkým ostatným v sieti, že ja som to teda spravil, a on im to pošle tým, že vlastne vygeneroval ten blok, on ho dokončí, pripíše sebe tú transakciu a tento blok nahlási ostatným, hej. To je to random? Slovíčko, lebo to, akože to slovíčko random v tom je... No to random sa vzťahuje na to, že kto to vypočíta skôr. Jasne, okej. Že to je to random. Že všetci počítajú na rovnaký príklad v princípe a ten, kto to vypočíta skôr, tak ten získa právo vygenerovať blok. A v momente, keď tak urobí, vygeneruje blok, tak začne akoby svojim connections posielať tieto dáta, že vygeneroval blok, všetci to vlastne skontrolujú, či to tak je, alebo či podvádza. Takže to je vlastne krok number 4, že keď za normálne okolnosti akože nepodvádza a uhádol to, takže všetky ostatné úzle v sieti to buď teda príjmu alebo rejectnú, a typicky príjmu, keď teda si v súlade s protokolom a všetko sedí, jak má. Dáva to zmysel? A Peťka už hovorí o tom, že čo znamená, že to príjmu alebo rejectnú. Znamená to, že oni začnú vlastne, oni zoberú si tento jeho blok s jeho transakciami, ktoré tam on dal a nad tým blokom začnú stavať ďalší blok. To je ten spôsob, akým vyjadria akceptáciu bloku. Dáva to zmysel? Poďme sa pýtajte, keď to nedáva zmysel, lebo chápem, že to môže byť komplikovanejšie, ale je to docela dôležité, že pochopiť, že túto nejaká taká základná mechanika tam je. Aha. To, že koľko nul bude na začiatku hashu, a to určite tá sieť ako ten algoritmus, alebo... Hej. To je presne ten algoritmus, že ten algoritmus je tak nastavený, že teda keď vidí, že zrazu pribudlo do siete veľa výpočtovej sily a tie bloky sa teda skracujú, časť blokov sa skracuje, za ktoré sa vygenerujú, tak ten algoritmus vždy v nejakej perióde, tých 2016 blokov, to akože spätne čekne a povie, že na ďalších 2016 blokov platí nové pravidlo, že hash už nebude mať 5 nul, ale 6 nul. Teoreticky v budúcnosti, že ak raz bude ten výpočtový výkon taký obrovský, že už nebude mať sa ako ten text ťažiť. No. Dobrá otázka. Je to ešte ďaleko. Hej, akože že nie je to určite žiadny problém, ktorý bol prakticky by nám hrozil v následujúcom storočí. Ale akože asi by sa proste zvýšilo to dátové pole konkrétne, kde sa toto dáva. Aby sa tam proste viacej nul zmestilo, lebo samozrejme, že každá jedna nula takže exponenciálne narastá tú difficulty tej ťažby. Takže ako zatiaľ to, neviem ani koľko je tam teraz nul reálne, ale ako zatiaľ to, že viac menej treba taký asi kozmetický problém, ktorý by sa potom dojšiel tým, že sa natiahne nejaká tá dátová dĺžka, aby sa tam pridávali ďalšie, áno? No a teda, ja vyťažím blok. Áno. A niekto iný tiež vyťaží blok. Dobrá. Obidva to rozdistribuujeme. Áno. Áno. A mne teraz príde, alebo druhému príde najprv moja distribúcia, môj ledger,
a novému príde ďalší ledger a on má zrazu tie dva, hej. A on si potom ako keby vyberie, na ktorý bude napájať, lebo ten mu prišiel skorej. Áno. Dvaja ľudia kľudne sa môžu stať, že vyťažia v rovnakom čase blok. Môže sa to stať. Ten mechanizmus akože pokračuje tak, jak je to napísané, oni začnú informovať sieť o tom. A presne to bude vlastne o tom, že či teda že vy dva ste teda na nás urobili, vy začnete spolužiakom hovoriť o tom, a teda, že ako rýchlo sa to ku komu dostane, to je jedna vec. A vlastne o čom sa, kde sa to reálne rozhodne je, že kto vygeneruje ďalší blok. Že ten, kto vygeneruje ďalší blok, že s ktorým blokom pracuje, s ktorým z vás. Že to je ten mechanizmus. Takže na chvíľu, na tých 10 minút alebo na tú dobu, tam bude akože reálne, že budú dve verzie pravdy, ale potom to akože zase konverguje do jednej, keď sa vygeneruje ďalší blok, lebo tam sa vlastne rozhodne, že ten človek, ktorý vygeneroval ďalší blok, že ktorého blok z vás blok použil. No ale teraz je napríklad v Bitcoine, koľko blokov sa uznáva, že je teda, lebo nie je to iba jeden, určite to bude asi viac, že povedzme, že máme 3 vetvy a jedna je o 5 dlhšia ako druhá, tak tá sa bude brať, že je... No akože reálne sa toto, že málo kedy sa, že väčšinou tento split trvá fakt, že iba na dĺžku jedného bloku. V tom druhom bloku sa to väčšinou vždy akože dá dokopy, že asi hľadám, že raz za 10 rokov sa stane situácia, že by to trvalo na 2 alebo 3 bloky, takýto split. Že reálne sa to vždy v tom druhom bloku konverguje do jedného chainu. To bola otázka? No ja som sa toto chcela spýtať, že keď jeden dostane od jedného, druhý od druhého a každý vygeneruje v podstate ďalší blok ako keby z iného predchodcu alebo blok, no, chápete to? Hej, viem, že jasné, že dobre, že časť triedy, asi tretina triedy by použila blok kolegu v žltej mikine a 2/3 triedy zvyšok by teda použil kolegu z karovanej košely, hej? No a tak presne by to bolo o tom, že kľudne sa môže stať, že z tej menšej časti triedy by teda niekto vygeneroval nasledujúci blok a to by znamenalo, že teda aj blok kolegu v žltej mikine by bol platný a teda aj ten nový blok, ktorý vygeneroval niekto z tej menšiny a teda väčšina triedy, ktorá pracovala na bloku od kolegu v košeli, tak by to musela diskartnúť ten blok. Že by prevzali za svoje to, čo je vlastne najnovšia pravda. Ale to zmysel? Či kľudne sa spýtajte, že aby sme to vyklirovali. Ono sa to ťažko, akože ľahko sa to predstavuje, keď to povieme na jednotkách, ale tak je tých minerov 10 000. Áno, ale vlastne platí to isté, že vlastne, že ten, kto vygeneruje blok, tak ten má právo určiť, čo je pravda. To je akože esenciálne tá pointa. Áno, tam vzadu. Poďme najprv tam hore, no. Že ako je to potom s odmenou, keď akože ty vyťažíš blok a ja vyťažím blok, obaja dostávame odmenu. Či tá odmena sa prepisuje až nejak potom neskôr? Každý, kto vyťaží blok, keď tu na dva kolegovia vyťaží blok, každý si k sebe pripíše tú odmenu. Čiže potom tá jedna odmena zanikne, lebo presne tak. Tá jedna odmena zanikne a teda chvíľku si obidva kolegovia budú myslieť, že vyťažili ten blok a majú odmenu, ale po ďalšej chvíľke zistia, že iba jeden z nich má odmenu. Esenciálne. A čo keby si môžu z toho odmenou dať, čo spravil v ďalšej transakcii a tam by si vygeneroval? Na to tam je tá security feature, čo som spomínal, že to je tá Coinbase transakcia, ktorá nevie byť minutá skôr než po 100 ďalších blokoch. Bohužiaľ. Áno, to bude ešte otázka? To isté. Super. Dobré otázky. Mne sa zdá, že som ešte niečo chcel povedať, áno? Môžem ešte nadať, že v podstate, keď by som ja jeden z ich dvoch blokov, teda ten nasledujúci blok, potom ich dvoch blokov, ja vyťažím blok, ktorý je posledný a ten predposledný vyťažil aj on a teda ja vlastne rozhodnem o tom, tým, že vyťažím skôr ten posledný blok, že komu sa pripíše tá odmena, hej? Že v podstate iný node, ktorý vyťaží posledný blok, rozhoduje o tom, či to dostal teda
kolega v žltej mikne alebo kolega v košeli. V princípe áno. Čiže v podstate hej, niekto cudzí rozhoduje o tom, kto z nich ako keby dostane odmenu. Kvôli tomu, že je sieťovo bližšie k jednému z nich. No v momente toho forku, čo je relatívne edge case, tak toto je ten resolving mechanizmus, hej. Dobre, kým sa dostávame k zaujímavej veľmi téme, hard forkov, skúsim byť zrýchliť, nech to dáme ešte do nejakých 15 minút. Hard forky. Vie niekto, čo je Bitcoin Cash? Bohužiaľ. Ešte otázku máme tam vzadu? Nie. Dobre. Bitcoin Cash 2017 rok, august vznik. A presne to vzniklo takým spôsobom, že časť bitcoinových vývojárov si povedala, že kurník tento bitcoin je pomalý, poďme zvýšiť dátové množstvo, že koľko transakcií sa zmestí do bloku, respektíve koľko dát sa zmestí do bloku. Zvýšme, bol tam 1 MB, bol ten limit v bitcoine a časť bitcoinových vývojárov si povedala, že poďme to zvýšiť na 8 MB. No a nastala veľká hádka, 2 roky to trvalo a nenávideli sa tie skupiny ľudí, bili sa a všetko možno sa im dialo. A teda 1. augusta 2017 si časť vývojárov povedala, že OK, že ideme na to, že vyvinieme software bitcoinový, že upgrademe bitcoinový protokol tak, aby mal 8 MB bloky. Takže tých zmien tam bolo viacej, ale aby sme to jednoducho simplifikovali trošku for the sake of this discussion, tak upgradeli bitcoinový protokol takýmto štýlom a vlastne povedali, že teda od 1. augusta 2017 tí, ktorých súhlasíte, tak bežte túto verziu softvéru s 8 MB blokmi. A tak aj sa stalo a približne, že 10% siete prešlo na nové pravidlá, ktorých už je dovolené, aby blok mal 8 MB. No ale teda 90% siete neprešlo na túto zmenu. A tým, že sa jedná o zmenu, o tzv. Hard fork, že tie uzle, ktoré tú zmenu akceptovali a tie, ktoré to neakceptovali, tak nevedeli medzi sebou komunikovať už, tak sa efektívne vytvorila nová sieť, ktorá sa dneska nazýva, že Bitcoin Cash. To znamená, že bol jeden blockchain Bitcoinu a od toho 1.8.2017 máme 2 blockchainy, ktoré zdieľajú spoločnú históriu, ale dneska sú to už 2 efektívne úplne odlišné sieti, ktoré majú vlastných ťažiarov, vlastné pravidlá a úplne fungujú separátne, paralelne a nemajú už vlastne nič spoločné so sebou. Obidva sú teda, sa tvária, že oni sú ten lepší Bitcoin, ale vzhľadom na to, že Bitcoin Cash je menšia komunita, tak tá prehráva v tomto boji. Áno? A Bitcoin sa to tým vyžia? Bol tiež hard fork Bitcoin? Nie, to bol dokonca hard fork Bitcoin Cashu ešte. No, hej, to bolo vlastne, že tí istí ľudia, čo vlastne forkli Bitcoin do Bitcoin Cashu, tak sa potom asi rok na to pohádali medzi sebou a vznikla ďalšia vetva. Akože tých vetví bolo v realite asi desiatky, ale že toto boli také medializované a známe, že lebo ten Bitcoin je fakt, že open source, dokoľvek to môže modifikovať, takže vy keď si dneska nakodíte Bitcoin, kde bude, že zmeníte jeden parameter, bude tam 100 MB bloky, tak môžete, ale otázka je, že akú traction získa táto verzia softvéru, hej? Že koho presvedčíte o tom, aby to bežalo. No a toto vlastne bolo také veľmi zaujímavé, aj v tom, že vy keď ste mali jeden Bitcoin 30. júla, tak 1. augusta ste mali jeden Bitcoin a jeden Bitcoin Cash, ktorý už sa v momente samozrejme obchodoval a že mal nejakú trhovú hodnotu. Takže z pohľadu nevedomého užívateľa to bolo, že mu padli nové peniaze do peňaženky, čo tiež veľa ľudí nevedelo pochopiť. A doteraz tá Bitcoin Cash funguje, a keď teda, že funguje sieť, existuje, není moc používaná, keď tak možno v Ázii, v niektorých krajinách, ale pomerne veľmi málo. Čo je však veľmi triky je, že ľudia, ktorí sú fanúšikmi Bitcoin Cashu, tak vlastnia doménu bitcoin.com. Takže vy keď dneska prídete na doménu bitcoin.com, tak vás budú všetky peňaženky, čo si stiahnete, všetko tak je Bitcoin Cash. Takže not ideal. Takže keď chcete Bitcoin, tak musíte ísť na bitcoin.org. Takže to je dobre vedieť. A veľa
akože nedorozumení a hádok okolo toho vzniklo, že tí ľudia z toho Bitcoin Cash community si akože uzurpovali tú doménu a aj sa tvária, že sa bavia o Bitcoine a nie o Bitcoin Cashing. Takže ten branding je tiež veľmi tricky vec v tomto prípade. Takže to je to, a toto sa volá, že hard fork, že teda mali sme split toho blockchainu na dve chainy, ktorých uzly medzi sebou nevedia komunikovať. Takže jednalo sa vlastne o zmenu protokolu, ktorá nie je spätne kompatibilná. Existuje však aj soft fork, čo je vlastne zmena protokolu, ktorá je spätne kompatibilná. Čo znamená, že aj keď časť uzlov prevezme tú zmenu a časť neprevezme, tak stále vedia medzi sebou komunikovať. A tá sieť vie fungovať ďalej. Takže vlastne, že aj keď sa nejak teraz rieši nejaká zmena Bitcoinového protokolu, tak je cieľ to, aby sa to dalo urobiť cez soft fork. Že tým cieľom je teda, že aby, aj keď teda nejaká časť siete nebude s tým súhlasiť a nebude ju akože adoptovať reálne, tak aby stále bola jedna funkčná sieť, ktorá má síce pár uzlov, ktoré bežia novú verziu softvéru a pár uzlov, ktoré bežia starú verziu softvéru, ale stále to je akože jedna sieť, ktorá koherentne funguje. No. Makuje sense? Dáva zmysel? Dobre. No a máme nejaké alternatívne mechanizmy, na ktoré nám moc času nezostáva dneska. Neviem, dokedy to máme? Až do 4. či? 2 minúty. Tak 45 si dajme. Toto dáme, takže veľmi rýchlo. Alternatívne mechanizmy, tak bohužiaľ sa tým dneska si nedostaneme, ale verím, že sa s klikom ešte tomu dostanete. Takže okrem Proof of Worku je veľmi populárny Proof of Stake. Aha, a teraz toto, dobre. Ktorý teda nepálí energetickú energiu, lebo vlastne to, ako sa vyberá v tomto kroku ten ťažiar, ktorý bude mať právo vygenerovať blok, nie je úmerné tomu, že akú prácu dá, ale aký má stake v tej sieti. A ako sa meria stake v tej sieti, meria sa tým, že koľko mincí má. Takže toto býva často kritika Proof of Stakeu, že bohatí bohatnú a majú, čím si bohatší, tým máš väčšiu šancu, že vygeneruješ ďalší blok, väčšiu pravdepodobnosť. Takže niekto to kritizuje, niekto sa teší, že je to eco-friendly, ale zároveň platí, že sú teda iné mechanizmy, ale tie sú vôbec nie rozšírené. Že dneska, keď si pozriete, tak buď väčšina tých kryptomien, Bitcoin a ešte niekedy staré, sú na Proof of Worku, ale keď dneska nejaký nový chain je, alebo všetky tie top 10 proste, alebo top 20, tak majú nejaký Proof of Stake. Avšak platí, že dneska existuje asi už 20 rôznych akože odtieňov toho Proof of Stakeu, že tam je, že to som akože veľmi simplifikoval, keď som toto vysvetlil, ale platí, že aj Polkadot, aj Cardano, aj všetky tieto fungujú na Proof of Stakeu, plus minus, ale veľa rôznych akože iterácií tam majú, ktoré sa technicky líšia. Možno, aby ste vedeli, že takto nejak vyzerá timeline na akože konsenzovaných algoritmov, že niektoré veci sa riešili v 90 rokoch, potom 2000s a potom vlastne, ak sa stali kryptomeny populárne posledné roky, tak sa tam s tým roztrhol vrece. Dobre, tak toto veľmi iba skipnem, toto teda úplne teda vlastne skipnem. Tu máte iba pár slajdíkov k tomu, že ako funguje Bitcoin Core klient. Môžete si to pozrieť, máte tam link, ako si to viete stiahnuť. Máte tam opísané, čo to robí, čo vám to vygeneruje, aké fajly. Že keby sa niekto chce hrať s Bitcoin Core klientom, tak tu máte k tomu taký kvázi návod esenciálne, že čo robí tá ruletka, linky, nejaké konkrétne komandy, že čo vám to spraví, príkazový riadok, ako sa to ovláda. Dobre, takže to je asi toto, tak máte teda ešte takú srandu, ako vytvoriť escrow transakcie za pomoci multisigu s middlemanom aj bez middlemana. Takže to si môžete prečítať, že ako to funguje. A čo sa týka, máte tu kopec takých zdrojov, že optional articles, také, kde sú niektoré sú krátke, vysvetlené rôzne tieto koncepty, čo sme preberali. To je aj tu, aj hlavne tomu Bitcoin Core, ale teda na čítaničko, taký link na knihu Mastering Bitcoin a
kapitoly stade sú čítaničko k tejto téme povinné. Takže toľko odo mňa. Keby niečo, tak mi kľudne ešte píšte otázky a keby niekoho veľmi zaujíma táto téma, tak som písal v mojej knihe Históriu Bitcoin protokolu a sa vyvíjal v čase, tak máte na to link tunak. Takže to je odo mňa všetko a ďakujem vám za pozornosť. Keby máte otázky, tak kľudne sa ešte zastavte. No. Tam pripíšu nejaké sociálne veci. To som nepovedal, že ohrozím dôveryhodnosť siete. Tam vlastne niečo, že parazitujú na bezpečnosti, to je vlastne iba o tom, že oni, iné siete, ktoré majú úplne iný konsenzuálny mechanizmus, tak vlastne, že tým, že ukotvia nejaký svoj dátum z Bitcoin blockchainu, tak akože že neprispievajú nejak do toho ekosystému, iba parazitujú na tom, že ich teda dáta, integrita ich dát je akože exploitnutá cez Bitcoin blockchain. Aha, takže som to potom pochopil. Pohodičke. Ok, ďakujem. Môžem sa spýtať, to je osobná otázka, že čo znamená ten piktogram toho žltého polkruhu? To je iba widgetík, čo Bitcoinovú cenu. Lebo som pozeral, že to padlo o teda 0,3 tisíc. Hej. Dobre, ďakujem. Čo je to za aplikácia? No, to je iba obyčajný, že Bitcoin Widget Extension, keď chceš do Google, tak si myslím, že ti to tam nájde. Zač. Majte sa. Môžem poznámku a otázku, že vedeli by sme si nejako, že zbežne prejsť tie proof of concept algoritmy, lebo akože proof of work a proof of stake všetci poznáme, dajme tomu, ale potom tam akože ich je ešte nejaká halda a že či by sme si nejak nevedeli proste, že spätne nejak 1-2 vety ku každému